No, tak už som teda toho dosť povedal a som tu aj počul tú dobre mienenú radu a pochopil som, aby som nerozprával. Ja nebudem tu močiť, tak si sa nerozprával dlho. Jednu príhodu som ešte chcel povedať, to bolo, keď sme zavádzali euro. V tom čase ja som bol poradcom ministra financií, bolo to v roku 2006, Robert Fico sa stal prvýkrát premiérom, mal to svojho ministra financií Počiatka, ktorý je mimochodom teda čistý pravičiar a ja som bol jeho poradcom. Vyrábali sme tabulky, grafy, ako teda toho Fica presvedčiť, aby to euro zaviedol, aby náhodou ten projekt, ktorý bol rozbehnutý po predošlej vláde, nezastavil. To sa nám teda podarilo, my celý šťastný, že jak sme to dobre urobili. Prišiel váš pán prezident Klaus na návštev a Bratislavy. A už tam mali ten spoločný briefing s našim prezidentom a pán Klaus vraví, ja teda jenom mohol doufať, že si to teda vaši slovenskí ekonómové všechno dobre prerátali. Ja si vrejme, vy ste sa tam aj nedostali. A teraz nám to len tak potichu závidíte. No tak vidíte, ako môže niekedy skončiť. Ako sa človek môže mýliť. Dnes teda, čo by sme my dali za to, keby sme vtedy boli možno opatrnejší. A tu som sa práve s kolegami bavili pri stole, že nebol jeden jediný relevantný hlas, ktorý by jasne povedal, že euro je, má také rizika, alebo také nevýhody, alebo môže sa takéto niečo stať. Nič, to bola skrátka davová psychóza, národná eufória a o to viac možno sa dobre oplatí premyslieť nad veľkými, krásnymi politickými projektami, lebo môže to takto dopadnúť. Ja osobne si myslím, že ten moment, kedy Európska únia mohla nájsť nejaké stabilné riešenie na záchrane eurozóny, tento moment bol prekročený. Rubikon bol prekročený, teraz už len treba si vychutnať to divadlo, ktoré najbližšie mesiace a roky nastane, ale myslím si, že už to tí fešáci v Bruseli nebudú vedieť zvrátiť. No to bola tá prvá časť, tá druhá bude kratšia, nebojte. Vidím tu množstvo príjemných ľudí a teda spriaznených duší, ako som aj hovoril na úvod, no a tak ako za tých starých dobrých komunistických časov, to hovorím samozrejme s určitou iróniou, bývalo dobrým zvykom, tí soudruzi sa chodili navštevovať krížom krážom, tak ja by som niektorých, alebo aj viacerých z vás veľmi rád privítal niekedy v Bratislave, keď zrovna budete tu mať nejakú uhorkovú sezónu a bol by ďaleko a nebudete vedieť, čo počas voľným časom, tak príďte nás navštíviť do Bratislavy, či málo, či viacej, všetci ste vítaní a ja vás aj veľmi rád zoznamím potom s mojimi kolegami, lebo predsa len tuším, že síce nie je úplne všetkom, ale v tak veľa veciach sa tá DNA strany Slobodných a strany Sloboda a Solidarita zhoduje, že bola by škoda, keby tie kontakty ostali len medzi Petrom Machom a mňou, takže všetci ste vítani a dúfam, že teda aj niekedy naozaj prídete. My ste dali za invitation is also valid for you, so I hope you will come sometime in future. No a už teda úplne naozaj nakoniec, ja nejakých 20-30 minút sa tak potichu vyparím a rozlúčim, tak teraz sa lúčim oficiálne a ešte raz veľmi pekne ďakujem za pozvanie na váš kongres. Naši členové, kteří spravují ten Facebook, jako je Martin Pánek, tak oni samozřejmě před volbami tam postli, aby ti, co sledují náš Facebook Svobodných a jsou ze Slovenska, aby nezapomněli volit. Takže my víme, že jste se dostali velmi těsně, tak to bylo díky nám, že jste se dostali. Jinak já si vzpomínám, že... Nám se to prostě nerobte, už jsem mohl mít pokoj. Vzpomínám si ale, že jste byl jeden z těch odvážných, co když krize eura začínala, tak jste řekl velmi odvážnou myšlenku, za kterou vás asi v Německu pak neměli rádi, že je potřeba taky myslet eventuálně na plán B, že by se to euro taky mohlo odzavést. Ale to nie je v Německu, to bylo na Slovensku, tam našli zvolu tomu zožrať a dva týždne dozadu jsem napísal blog, kde teda vidiac, kam sa to rúti, som teda napísal taký blog, že ako si uchrániť svoj majetok,
kde som napísal takú vietu, že teda neodporúčam držať nejakú veľkú hotovosť v eurách na banke, tak radšej zameniť za nejakú inú menu a rozložiť riziko. To tak bol som obvinený, že som teda mimoriadne nezodpovedný politik a šírenie poplašnej správy a že som teda smiešný a trápny a tak, ale vôbec by ma neprekvapilo, keby sa ukázalo, že najmä politici si to poctivo prečítali a sa podľa toho riadia. Inak sme nedávno v Praze na pozvání Združení reformy měli pana Kolára s dvěma L, váš snad minister financí. Jozef Kolár je, on bol šéf výboru pre financie a menu v parlamente. No a to je v podstate, čo sa týka tohto válčenia s tými veternými mlynmi, tak môj najbližší spojenec. A byl veľmi kompetentný a vyznal sa v tom, jak vznikajú ty druhotné závazky medzi státy eurozóny v rámci toho systému Target 2, kdy Řek pošle peníze do banky niekde v Nemecku a Nemecko pak vede pohledávku to robia už iba teraz s tými peniazmi, keď utekajú, keď obrovské množstvo kapitálu z Grécka uteká, ale tie targety, ono celé to nešťastie začalo v 2007, keď, lebo táto kríza netrvala 2010 roku, keď sa Grécko dostalo do krízy, ale trvala od leta 2007, kedy prvýkrát banky medzi sebou si prestali veriť a ten interbankový trh sa viac menej zrútil. A vtedy do toho vstúpila ECBčka a dávala k dispozícii veľké množstva peňazí, nejaký enhanced credit support. No oni majú už také pekné skratky na niečo, tak potom nazvali ECS. A už to znelo. A potom došlo ešte ďalšie rôzne skratky. A vtedy vlastne banky si medzi sebou prestali požičiavať. A tie targety vznikajú tak, že nejaký grécky podnikateľ si chce kúpiť Mercedesa, tak kúpi si Mercedesa. Povedzme, dostane ten tovar a ide platiť faktúra. A on dá príkaz svojej komerčnej banke, aby poslala peniaze, ale ona ich nepošle do Nemecka, ona ich pošle do Gréckej národnej banky. A tá Grécka národná banka nepošle tie peniaze Nemeckej národnej banke, ona iba zavolá, chlapci, pripíšte si to tam na účet. A ona im je tam zadlúži. Tak. A problém je, že s tými peniazmi vždy musia ísť nejaké záruky. A až tedy vlastne majú peniazú hodnotu, keď sú teda kryté zárukami. Takže tá komerčná banka, keď si grécka komerčná banka, keď si od gréckej národnej banky peniaze napríklad požičia, tak musí tam dať nejaké zálohy. Ale toto neplatí práve vo vzťahu medzi tými národnými bankami, tam sa to len zapíše na target. A záruky ostávajú v Grécku. Najväčší veriteľ v tomto systéme target je Nemecko so sumou medzičasom 700 miliard eur. A myslíte, že oni to jednou budú chtít po tých Grécku? No, ale oni vedia, že to nikdy nedostanú a preto je to taký výborný vydierací potenciál voči Nemcom, že nie, že nám utečete z eurozóny, lebo toto neuvidíte. A preto, ale ako Nemecko aj tak jednoho dňa o tie peniaze príde, ale budú to ešte chvíľko naťahovať, pokiaľ sa ešte posúva o tom spolnásob, lebo politici zvyknú. Najprv všetky ostatné možnosti vyčerpať, preto aj ľudí to rozumie. No a tento target, to je jedna z tých vecí, ktorá eurozónu položí. A tam majú práve južné krajiny, majú celkovo záväzky 800, len Nemecko a Poľa roky 700. A to je to nešťastie. Ale dobrý je ten pán Kolár, ktorého sme zmiňovali, ktorý ste řekl, že po vás druhý největší odborník tam na ty věci. Také duo. Duo. Tak on mě říkal tehdy na tom setkání, že patřil mezi těch pár lidí, kteří vyjednávali někde v nějakém slovenském městě měnovou odluku rozdělení československé koruny, ano. Kam přijel Klaus, kam přijel pan Kysilka jako viceguvernér Národní banky a tam to v noci upekli. Takže pan Kolár má zkušenost a myslím si, že se vám bude hodit. To je on zakladající člen strany. Proto tam je, teď je to jasné. Dobré, takže plán B máte. Plán B, už nebudeme hovoriť.